Predstavujeme profesionálnu krtkovačku elektrickú, kde vieme zapojiť 16 mm a 22 mm špirálu pomocou adaptéra 10 mm a 8 mm špirálu. Následne si ukážeme demonstračné video. Krtkovačka obsahuje ľavotočivý a pravotočivý chod. V dodávke nájdete bohaté príslušenstvo pre 16 mm a 22 mm špirálu, množstvo nadstavcov, vrtákov, rukavicu, sprej na ošetrovanie špirál, vodiacu hadicu a kufrík. Krtkovačka je vhodná do 150 mm potrubia až 200 maximálne. Svoje miesto si nájde u každého profesionála. Neváhajte si ju u nás aj požičať.